Vážení priatelia, želám vám pekný deň, kdekoľvek ste, my sme v takom onlineovom priestore, to znamená, že či je večer, či je ráno, či je obed, vlastne na tom úplne až tak veľmi nezáleží, ale som rád, že ste si našli na nás čas, pretože za normálnych, bežných, nekritických a nevážnych okolností by sme práve možno v tomto čase boli spolu v Starej Tržnici a tešili by sme sa z ďalšieho ročníka Techfestu. Ten sa žiaľ teda presúva skôr do toho onlineového prostredia, kde môžete zažiť tiež veľmi veľa pekných, zaujímavých vecí a ja som sa spoločne s Asbis tímom, pretože to sú ľudia, ktorí na Techfeste veľmi intenzívne spolupracovali a pracujú aj v rámci tejto kritickej 2020 sezóny, tak sme si povedali, že by bolo veľmi fajn, keby sme tie rozhovory, ktoré sme práve na pódium v Starej Tržnici mali robiť spolu, že by sme ich preniesli do tohto onlineového prostredia, aby ste o to v roku 2020 jednoducho neprišli. Takže Techfest a zaujímavé rozhovory práve tu a práve teraz. Som veľmi rád, že v tomto provizornom štúdiu, aj keď môžem prezradiť, že sedíme v Asbise a je tu veľmi príjemne, kávička, všetko bolo, je tu človek, ktorý určite by sa na pódium v Starej Tržnici objavil. Pretože je to country manager celého IBM. Vy ho poznáte ako veľmi obľúbeného Frica, takže Frico, ahoj. Safe, ahoj. Ahoj. Ale aby to bolo úplne oficiálne, tak samozrejme Fridrich Matejík, tak ahoj. Ahoj, čauko, ďakujem. Ako sa máš? To je taká úvodná zahrievacia záležitosť. V rámci možností, narodil sa mi syn pred mesiacom, čo som ti zabudol povedať. Jej! Je to celkom veľmi dynamické momentálne. Super, gratulujeme. Môžem sa spýtať, že to je prvý, druhý, tretí? To je, máme dceru, tá bude mať v auguste 5 rokov a toto je vlastne teda prvý syn doma, takže dobre, takže odporúčaš, čo ja viem, že 5 ročný rozdiel medzi súrodencami? Vieš to, minimálne je to super, že tá dcera sa o seba už vie postarať. Čiže okay. Kúpežu večer, ale oblečie sa, naje sa, že proste je toho výrazne menej, ako keby si mal možno dve dvojročné deti, alebo aha, ročný rozdiel dvojročný, je to komfortnejšie. No, super, gratulujeme. Meno? Lukáš. Lukáš, pekne. Pekne. Tešíme sa z toho. Budeme sa aj na vážne témy rozprávať. Zakončíme to možno trošku aj tým, čo všetci o tebe vedia, a to je, že ty si veľmi intenzívne činkový človek. Dostaneme sa aj k tomu, ako to vyzerá na majstrovstvách sveta Európy, lebo korona kríza určite zasiahla aj to. Poďme sa ale venovať IBM. IBM je globálny obrovský hráč. Akým spôsobom prežívaš toto, je zahrievacia úvodná otázka, ako IBM prežíva celé toto? Možno ty v rámci Slovenska vieš k tomu povedať niečo. Tak ako sa táto kríza dotkla všetky firmy, tak samozrejme aj IBM. Vidíme to každý deň naozaj. Momentálne väčšina ľudí, ktorí máme, tak naozaj pracujú s home office-ou. Mm-hmm. Ale myslím si, že globálne poviem, že nemá to momentálne dopad na chod firmy, lebo naozaj tí ľudia pracujú, servis poskytujeme zákazníkom. Takže ten dopad na klientov nie je momentálne žiadny, ale naozaj vidíme ako zmenu chovania sa tej firmy a vidíme, že tí ľudia naozaj sedia doma a pracujú, mm-hmm, pracujú z domu. Dostaneme sa určite aj k tomu, čo to znamená home office a tak ďalej a tak podobne. Ale mňa by zaujímalo, či má IBM nejaké iniciatívy, ktoré práve vznikli tým, že objavil sa koronavírus a musíme s tým nejakým spôsobom fungovať. Ako IBM možno pomáha k tomu, aby tá globálna pandémia sa ukončila? IBM v podstate je to stále veľká modrá a stále v podstate vyrába aj pomerne veľa infraštruktúry, veľa hardveru. A musím povedať, že najvýkonnejší superpočítač dnes je vlastne IBM Summit, ktorý využíva práve GPU akcelerátory na to, aby spracoval dáta. A my hovoríme, že to nie je len najvýkonnejší počítač na svete, ale aj najchytrejší, lebo naozaj dokáže, je optimalizovali na využitie a učenie umelej inteligencie. Takže IBM vstúpila do konzorcia a poskytli sme po dohode so Spojenými štátmi čas výkonu toho počítača práve ľuďom, ktorí mali buď nejaký záujem, alebo vedeli, potrebovali čo vypočítať, zistiť. Uh-huh. A začalo sa v podstate s nejakými 8 tisíckami rôznych liekov, molekúl, proste kadejakých materiálov, ktoré sme analyzovali cez práve tento superpočítač a vo výsledku zhruba systém našiel nejakých 77 nejakých jednotlivých nejakých látok, ktoré by mohli pomôcť práve v boji s koronavírusom. Uh-huh. A následne v podstate tieto látky idú do ďalšieho potom výskumu. IBM takisto má svoje genomické laboratória, takže poskytli sme aj nejaký genóm zase koronavírusu, ktorý bol sekvenovaný. Takže firma sa snaží v tomto naozaj pomáhať. A potom je tam kopec ako keby aj lokálnych aktivít, ktoré máme po tých krajinách rozbehnuté. Ja by som možno spomenul taká celkom pre mňa veľmi milá aktivita, ktorú priniesli vlastne kolegovia práve z Watson Labu z Prahy. Uh-huh. Týkalo sa to vlastne nejakého chatbota. Uh-huh. Tam sa nám naozaj ukázalo, že ten krízový štáb v každej tej krajine, nie, teda v Čechách, ale aj po celom
celom svete má problém zvládať tie obrovské tisíce a tisíce telefonátov, ktoré kedy ľudia volali, nevedeli, že čo majú robiť, aké sú, aký čo ten vírus spôsobuje a tak ďalej. Tak kolega naozaj behom niekoľkých dní pripravili nové apku za využitia keby toho tých vocnovských nejakých komponentov, ako je pochopenie prirodzeného jazyka a podobne, a vlastne vyvinuli chatbot. A ten chatbot naozaj dneska je schopný zachytiť takmer 90% písaného textu, ktorý odpovedá, a je to potom priamo napojené napríklad na call centrum. Čiže keď niekto nedostal to, čo všetko chcel, tak rovno ťa prepojí na toho operátora. A v Čechom sa podarilo naozaj extrémne znížiť počet telefonátov práve na to call centrum. Ako sa volá ten chatbot? Aneška. To len Česi môže vymyslieť, však? Ale možno vzdávajú hold vlastne Aneške, vlastne ona je svätá Aneška. Áno, Aneška je svätá, práve preto sa takto rozhodli. Super, gratulujeme českému IBM týmu. Ty si naznačil už niečo aj o vede. Poďme trošku možno k tej vede. IBM určite nejakým spôsobom budeme vďační IBM za to, že príde vakcína a budeme všetci v poriadku? Čo myslíš? S tým vývojom tej vakcíny naozaj je to veľmi komplikované, ale ja si myslím, že my dnes máme ako keby k dispozícii najväčší výpočtový výkon, aký sme kedy mali v histórii ľudstva. Čiže naozaj dneska tie úlohy, ktoré potrebujeme vypočítať alebo hľadať rôzne korelácie medzi nejakými materiálmi, tak dnes vieme robiť oveľa efektívnejšie, ako to možno bolo pred 5-6 rokmi. A keď si napríklad porovnáš, napríklad superpočítač Aurel, ktorý používa Akadémia vied, ktorý dodávala IBM pred nejakými rokmi. A to kde je ten počítač? Na budove Sauke vo výpočtovom stredisku. Aha. A myslím, že ten superpočítač, keď sa dodával na Slovensko, tak patril medzi top 500 najvýkonnejších superpočítačov na svete. Uh-huh. Niekde okolo 360. miesta, myslím, vtedy bol situovaný. A odtedy prešlo, ja neviem, 8 rokov. Uh-huh. A dneska v podstate už nie je ani možno v top 1000, že ten vývoj ide proste neskutočne dopredu. Aj sa mení ten koncept, že ako sa budujú tie HPC riešenia a tak ďalej, že ja niekedy dneska poviem, že možno veľa našich zákazníkov práve cez Asbis má takéto server, z ktorých sa ten summit skladá normálne u seba v serverovniach doma. To je ako veľký ten počítač? Akože, prepáč, toto je taká amatérska otázka, ale super počítač je, to nie je laptop však? Nie, to je naozaj obrovské, sú to v podstate tisícky serverov, ale je tam vie taký veľký posun, že kým doteraz sme primárne rátali tie úlohy cez tie procesorové jadra a kory, tak dneska to rátame práve cez GPU akcelerátory, cez grafické karty, ak sa doma hráte Battlefield alebo čokoľvek, tak práve cez to. Orientuješ sa? Občas si zahrám. Okay. A naozaj vidieť, že tie karty majú proste obrovský výkon, majú tisícky jadier, takže tie jednotlivé úlohy, ktoré cez to počítajú, tak je to veľa efektívnejšie a výkonnejšie, ako to robí cez tie kóry. Neuveriteľné, pred pár dňami som čítal na internete, že je vlastne také jemné výročie. V 97. 3 alebo 4 dní dozadu bol počítač Deep Blue. Pamätáš si? Áno, áno. A to bol prvý počítač, to bol IBM počítač, ktorý porazil človeka v šachu. Áno. Keď si predstavím Deep Blue a ten, ktorý si spomínal teraz, tak Deep Blue je hlupáčik. To sa nedá ani porovnať, to je úplne iná dimenzia. To je iná dimenzia, už sme úplne niekde inde. Odvedy, poďme k klinickému výskumu. Akým spôsobom tam IBM funguje v boji proti COVID-19? Ako som spomínal, máme vlastnú health divíziu, Watson Health, ktorá sa volá Watson Health. A my v podstate sa snažíme zamerávať sa napríklad na tému onkológie, alebo potom máme rôzne firmy, ktoré mečujú lieky, aké majú rôzne kontraindikácie spoločné a podobne. Ale v podstate by som skôr povedal, že je to zamerané fakt, že na to, že teda IBM zverejnila ten genóm a samozrejme tam poskytujeme ten výpočtový výkon. Hej. Skôr toto už, ten vedecký výskum, to už potom skôr prenechávame naozaj na tých ďalších ľudí. Ale musím teda tiež povedať, že na tomto vývoji pracuje od nás niekoľko stoviek vedcov, ktorí sa tieto tam aktívne venujú. Poďme od vedy, výskumu, klinických záležitostí k školstvu a vzdelávaniu. Mnohí rodičia jednak aj trošku zošedivali za týchto pár mesiacov, pretože museli oprášiť svoje základoškolské, stredoškolské vedomosti a sú intenzívne nielen rodičia, ale aj učitelia. Školstvo a vzdelávanie a IBM a koronakríza. Sú tam nejaké novinky alebo akým spôsobom vy iniciatívne do toho zasahujete? Musím povedať, že tak obecnejšie, keď vypukla koronakríza práve v Taliansku, tak tam naozaj, my sme si vtedy sadli s kolegovcami z CISKA,
a sme sa dohodli na spoločnej spolupráci. Cisco má svoju takú platformu na vzdialené vzdelávanie, v podstate na nejaké videohovory, videokonferencie. A v Taliansku práve IBM-ka sa dohodla teda s Ciskom, že Cisco poskytlo bezplatne školám túto platformu na tie webkonferencie. A ľudia z IBM chodili po tých školách a pomáhali a inštalovali, ukazovali učiteľom, ako sa s tým dá robiť, aby naozaj vedeli. Tak sme sa dohodli na úrovni aj Československa. V podstate dneska z IBM-ky máme asi 100 dobrovoľníkov, ktorí sú v nejakej databáze a teda ktorákoľvek škola, keď má, potrebuje, chce vidieť, tak naozaj ten náš človek tam príde bezplatne, ukáže, nainštaluje, pomôže. A zároveň, čo je také zaujímavé, tak na Slovensku, keď sa robia maturity, tak sa robia cez e-test. To bolo riešenie, ktoré dodávala IBM pred niekoľkými rokmi. A my sme teda po dohode aj s NUCEMom teda vlastne umožnili na obdobie pol roka bezplatne využívať tento e-test neobmedzenému počtu škôl. Čiže ten e-test v podstate je oficiálny nástroj uznaný, cez ktorý sa robia maturity. Takže v zásade, ak tie školy chcú, tak áno, je tam jednak na to učenie ten WebEx, kde teda naši ľudia pomôžu a zároveň aj sa môžu ten e-test otestovať potom tých svojich žiakov formou nejakej, neviem, skúšky alebo čohokoľvek. A zatiaľ nemám nejaké úplne aktuálne informácie, ale viem, že to začína dosť intenzívne používať na tých školách. Zmaturoval by som aj cez ten e-test, podľa teba? Tak bolo asi áno, tak otázka, aké boli otázky. Záleží. Ty si čo vyťahol na maturite? Ja som si vyťahol, som mal z angličtiny, som si vyťahol, myslím, že obchodnú angličtinu som mal otázku. Potom som mal z ekonomiky. To už ani nepamätám. Matematiku si musel mať asi tiež. Nemal som matematiku. My sme mali, ja som v obchodnej akadémii, takže my sme v podstate matematiku už potom nemali. Poďme sa dotknúť ešte tiež celkom zaujímavé veci. Mám to poznačené ako mobilná karanténa. A teraz viem, že nesúvisí to s mobilom. Súvisí to asi skôr s možno presunom ľudí hore, dole, krížom, krážom. Sú tam zaujímavosti z Kanady a zo Saudskej Arábie. Povedz mi o tom niečo viac. Keď vlastne vypukla epidémia SARSu, tak vlastne náš tím aj vlastne v Kanade, pripravoval nejaké riešenie práve na ako keby zmiernenie tých dopadov tých epidémií, na manažovanie ohnísk, kde tá epidémia vzniká, tak vlastne urobil sa riešenie, ktoré sa nazýva Panorama. Dnes ho používa asi 10 krajín po celom svete. V Kanade ho má, myslím, že 8 provincií z 10 v Kanade. No v zásade išlo o to, že naozaj, keď máš veľký počet infikovaných ľudí, tak je naozaj problém to nejako manažovať, nejako spravovať. Čiže vlastne venovali sa tomu naozaj niekoľko rokov. Potom prišla epidémia MERSu, kde znova teda sa do toho sa to riešenie ako by updateovalo. A teraz vlastne sa to používa na manažovanie práve koronavírusu v týchto krajinách. Sú pekné, dá sa aj dohľadať napríklad dotazník, ktorý vypisuje, ja neviem, lekár, keď k nemu príde ten pacient. Je tam pomerne veľa zaujímavých, naozaj veľa zaujímavých otázok, hej, že teda áno, aký pacient, ako je stave, aké má iné zdravotné problémy, odkiaľ prišiel, s kým bol v kontakte. No, vypisuje sa naozaj pomerne obsiahla databáza, ktorá sa potom nahrá do toho systému. A ono to má potom akoby ďalšie možné prepojenia, nastavenia. Máme taký softvér, ktorý sa volá, že IBM i2. A väčšinou to používam, keď kriminálna polícia alebo rôzne typy finančných správ po svete, kde vlastne vyhľadávajú rôzne súvislosti medzi daňovými únikmi a podobne. Ale veľmi dobre to funguje aj práve pri tej vizualizácii práve tých nakazených pacientov, že ak to máš napríklad prepojené s nejakými registrami ministerstva vnútra a tak ďalej, tak ty presne vieš, že ja mám tu nakazeného človeka, máš typový dotazník, teraz presne vidíš, kto je sused, rodina, s kým bol v kontakte, aby si pekne odfiltrovať, že koho musíš otestovať, aby tí ľudia boli v podstate pod kontrolou. Čiže naozaj je to taký komplexný systém toho riešenia práve tých epidémií a aby naozaj nedochádzalo k takému ľubovoľnému šíreniu. Robí to niekde v nejakom excelovskom dotazníku a podobno, to asi úplne nedáva zmysel. A potom, čo je veľmi zaujímavé, tak je vlastne sledovať, že to nekončí len tým, že dáš tam toho pacienta, ale sleduješ aj ten vývoj, či sa niekde pohybuje v priestore, kde bola tak ďalej, aby si stále kvázi mal pod kontrolou to, či ten vírus neroznáša ďalej a podobne. Je to celkom zaujímavé. Toto všetko je už aj aplikované aj napríklad na Slovensku, alebo hovoril si o Kanade. Áno. Toto zatiaľ sa týka Kanady, alebo prenášame tieto veci už na Slovensku? Neviem, ako to momentálne funguje na Slovensku. A by to predpokladám, že asi naše alebo slovenské zdravotníctvo bude mať nejaké podobné riešenia. My sme teda to videli priamo v tej Kanade, ako teda to reálne funguje. A urobiť systém za, ja neviem, pol roka alebo za pár mesiacov je akože pomerne komplikované. Tuto máme ako keby 10 rokov znalostí s monitorovaním a zriadením tých epidémií v tej Kanade naozaj, že už od toho SARSu. Takže myslíme si, že naozaj je to také, že riešenie, ktoré
už ako keby ukázalo, že naozaj to funguje a dá sa to reálne používať. A zase samozrejme aj Slovensko proti Kanade je menšia krajina či rozloho počtom obyvateľov, takže sa to dá ťažko asi nejak paušalizovať, ale je to naozaj, je to riešenie, ktoré odladené funguje a používajú ho niektoré krajiny takmer 10 rokov. Máme pred sebou tiež celkom podľa mňa zaujímavú tému a to je, že koronavírus a biznis. Akým spôsobom to napríklad zasiahlo vás ako IBM a ako to vnímaš? Tak určite je tam strašne veľký presun práve z toho, v tých fyzických stretnutí do takého toho cloudového, obláčikového sveta. Čiže my používame v podstate Webexovú platformu na ako komunikačný nástroj, takže väčšina tých stretnutí sa odohráva potom formou toho Webexu, kedy teda stretávame sa s tými zákazníkmi. No a samozrejme, tá zmena, ktorá sa tu udiala, tak prináša kopec iných problémov, ktoré doteraz sme vlastne neriešili. Mm-hmm. Ja musím povedať, že ako keby ten tok dát je oveľa väčší, ako bol možno v minulosti, lebo masa ľudí proste pracuje z domu. A teraz naozaj veľmi dôležité z nášho pohľadu je práve tá cyber security alebo tá kybernetická bezpečnosť. A kým je to v podstate aj jedným z priorít, nielen teda vlády, ale nejaké Európskej únie, lebo naozaj sú tu reálne problémy, ste možno zachytili, že v Českej republike niektoré nemocnice boli reálne napadnuté a mali normálny problém s vykonávaním základných činností, ktoré vlastne robia. Čiže tam sa naozaj ukazuje, že tá cyber security je naozaj veľkou časťou ako keby bezpečnosti alebo zabezpečenia prevádzky nielen nemocnic, ale ako keby celej štátnej správy. No a tu napríklad IBM-ka, keď môžem len tak povedať, že v oblasti práve týchto riešení patríme medzi líderov naozaj, že na trhu, keď si dneska otvoríte Gartnera, tak naozaj IBM-ka, nepoviem, že patrí medzi líderov, ale je naozaj líderom, že je najviac právo v tej tabulke. Uh-huh. A z tých celkových riešení práve v oblasti tých cyber security, tak možno, neviem, že 27% predaných riešení práve je od IBM celosvetovo, čiže naozaj tam je to bez debaty. A naozaj toto je jedna podľa mňa z tých tém, ktorým sa treba veľmi intenzívne momentálne venovať. Je možné, že raz vyčerpáme celý ten cloudový priestor, že už nebudem tam môcť viac nahrať? Ja si to nemyslím. Aha. Keď si len zoberieme, ako napríklad rastú kapacity diskov, hej, že my sme mali jedno veľkého zákazníka na Slovensku a napríklad sme tam dodávali pred 8 rokmi nejaké veľké diskové pole, ja neviem, 200 terabajtov kapacity, ale to bola celá jedna veľká skriňa. No a dneska vieme dvoch udať, 700 terabajtov napríklad, hej, že neporovnateľne narastá kapacita zálohovacích dát a vlastne aj výkon procesorový, takže ja si myslím, že toto sa nám asi nestane. Nebojíš sa, že vďaka tomu, že máme trošku čistejšie ovzdušie, že proste tie dáta na tých oblakoch uvidíme? Hlúposť, však? Asi nie, ale mohli by sme. Ako ty znášaš, alebo ako ľudia vo všeobecnosti možno, lebo tak si country manager, to znamená, že vidíš aj trošku tak akože pod pokrievku. Ako ľudia zvládajú tieto home office? No, treba povedať, že je to vždy o tom nastavení toho človeka, lebo samozrejme za ten deň človek absolvuje, máš nejakú pracovnú rutinu, absolvuje ešte koly, len potom sú také tie úspevné príbehy, že mám na kole svojho šéfa, neviem, z Prahy a teraz príde dcera, sa desí mi na nohy a Jocko, poď sa so mnou hrať. A to sa nedá akože povedať, že ešte choď, alebo zamknúť sa, to potom búcha na dvere. Také akože celkom humorné príbehy. No a samozrejme, ako tá práca morálka sa udržuje ťažšie, lebo je tam kopec vonkajších vnemov a napríklad nie každý má, neviem, štvorizbový byt, že dokáže sa tam zavrieť, ale musí byť, ja neviem, v detskej izbe alebo v obývačke proste riešiť tie veci s tou rodinou. Takže to je celkom challenge. A my sa v podstate snažíme udržovať ako keby nejaké také pracovné stretnutia cez Webex, naozaj, že tam ber každý druhý deň a prechádzame si jednotlivé témy s kolegmi a riešime tie veci. Takže je to hlavne o tej komunikácii, by som povedal. Čo si myslíš, že nás táto korona kríza vlastne naučí, možno aj z pohľadu IBM, ale aj z pohľadu teba ako človeka, že čo ti to prinieslo, tak keby si to mohol tak nejak zhodnotiť? Ja musím povedať, že ja som v podstate väčšinou, keď sme mali dovolenku, tak som bol možno týždeň na dovolenke. Nemal som také, že dlhšie voľno a teraz som bol takmer 4 týždne vlastne doma s rodinou, takže bolo to akože veľmi super, že príjemné. Mm-hmm. A aj nás to tak viac blížilo aj s dcerou a akože celkovo. Takže určite to má, som povedal, že taký benefit, taký ten osobný pre toho človeka, teda ten čas strávený s tou rodinou.
A z pohľadu naozaj toho biznisu človek zrazu zistí, že vieš fungovať efektívnejšie. Kým predtým si chodil na tie stretnutia autom a teraz v Bratislave, ja neviem, keď som šapkal s Andrejom do Asbisu, tak to je niekedy hodina tam a späť. A teraz, keď si človek naozaj zavolá alebo cez ten Webex, tak to vybaví za 20 minút a ušetrí kopec času. Čiže akože určite možno do budúcna viac si zvážiť, že či tie niektoré stretnutia absolvovať virtuálne a niektoré ísť možno osobne, že človek naozaj ušetrí toho času pomerne veľa. To znamená, že budeme možno v dohľadnej dobe ešte trošku efektívnejší. Ja myslím si, že áno. To by bolo asi celkom múdre. Poďme možno na záver niečo také osobnejšie, lebo činky dvíhať do fitka si asi nemohol úplne ísť. Ako si toto riešil? Musím povedať, že mám jedného veľmi dobrého známeho a fitko teda zavrel a som sa poprosil, či mi vie teda aspoň požičať nejakú lavičku a s kotúčmi, ale tak aspoň 200 kilo. A nakoniec mi hovorí, že vieš čo, že nenosto, že dám ti kľúče a však budeš tu sám, tak keď chceš, tak si chod zatrénovať, tak musím teda takto aspoň anonymne poďakovať. No a mám také úsmevné zážitky, že jedného dňa tam bola upratovačka a ja som teda 200 kg činkov už mal problémy zdvihnúť, tak keby tam nebola, tak asi to na mňa padne. Ale počkaj, prepáč, ale pani upratovačka áno. Ti pomohla zdvihnúť činku? Tam už chýbala tých pár centimetrov, vieš, na stranu. Ale tak ako nechala metlu a handru a hodila to tam a dvihla. Takže aj tej sa chcem poďakovať. Uh-huh. Takže no, má to kopec takých vtipných zážitkov. Ale zase, čo týka tých závodov, tak tento rok sme aj naplánovaní veľa pretekov. A vlastne sme sa tešili v oktobri na majstrovstvá Európy do Ruska, do Jekaterinburgu, ale tento rok asi budeme sedieť doma, no, podľa všetkého. Uh-huh. Vedela tá pani upratovačka, že s kým má dočinenia? Tak poznáme sa už 10-15 rokov, takže áno. Takže vedela, že, že pozor, že tu je nejaký akože majster. Hej. Dobre, ešte raz mi pripomeniem tvoj osobák. 330 na majstrovstvách Európy a 345 na tréningu. 345. Raz alebo to musíš? Raz, iba jedno opakovanie. Tam nie sú opakovačky. Nestráš. Chvála Pánu Bohu. No, Frico, držíme naozaj palce. Pozdravuj aj ľudí v tvojom tíme. Koľko ty ľudí máš pod sebou? V podstate na Slovensku, IBM Slovensku je zhruba okolo 150 ľudí. Mhm. A potom máme vlastne CIC centra, tam je zhruba okolo 500-600. A potom ešte Share centra, tam je okolo asi zhruba 5000 ľudí. Takže akože ja v podstate mám primárne starosti Slovensko obchod, ale tak máme s kolegmi spoločné stretnutia. Takže akože veľká firma. Je treba povedať, že Slovensko naozaj, aj vďaka tomu, že aj my tu sedíme v týchto rúškach, že zvládame tú koronakrízu možno ako jedna z top troch krajín vôbec vo svete. Vie toto aj IBM, naozaj tá úplná vrchnosť, vedia, že my na Slovensku sme takíto frajeri? Vieš čo, priznám sa, že asi úplne nie. Uh-huh. A my to samozrejme komunikujeme, máme v podstate ako keby pravidelné koly, kde riešime, že ako ďalej postupovať a či už otáraním budov a podobne. Ale mal som zrovna telefonát s kolegom z Washingtonu minulý týždeň a sme sa teda rozprávali o tej situácii a tak naozaj ten bol prekvapený, že ako na tom dobre sme oproti tej Amerike, tam je to výrazne horšie. Ďakujem ti za tvoj čas. Podal by som ti ruku, ale zatiaľ to ešte bude bez podania ruky a budeme sa tešiť, keď sa budeme s tebou niekedy vidieť buď bez rúška, na Techfeste, v Starej Tržnici, naživo a tak veľmi príjemne aj na pódium. Všetko dobré, nech sa ti darí. Ďakujem pekne, všetko dobré pre mňa. Ďakujem.